Aj mestu Šaľa prípadne zo zákona od nového roku povinnosť triediť kuchynský odpad. K žltým, modrým či zeleným kontajnerom pribudnú hnedé. Do nich už onedlho začne triediť odpad ako prvé sídlisko Váh. Mesto Šaľa prichádza s pilotným projektom, v rámci ktorého bude do triedenia zapojené ako prvé podľa staršieho označenia sídlisko Váh. Budú triediť obyvatelia bytových a rovnako aj rodinných domov. Na sídlisku ako takom na stoiskách budú 120 litrové nádoby, hnedé nádoby na tento kuchynský odpad a pri rodinných domoch to budú vedierka 20 litrové. Mesto rokuje s firmami, ktoré by sa touto službou chceli zaoberať. Konkrétna firma zatiaľ vysúťažená nie je. Najväčší problém je so spracovateľom, ktorého firma musí mať a bude kuchynský odpad zhodnocovať. Zatiaľ sa teda rysuje najbližší spracovateľ pre Šaľu, bude v Bošanoch. A reálne by sme chceli začať zbierať tento kuchynský odpad od 1. februára. Skúška by na sídlisku Váh mala prebiehať do 30. júna. Mesiac január mesto využije na propagáciu a informovanie obyvateľstva v súvislosti so separovaním kuchynských zvyškov. Reálne sa so zberom začne od februára s tým, že budú určené zberové dni. Nevyriešená zatiaľ zostáva aj otázka hygienizácie nádob, nakoľko názory kompetentných orgánov nie sú jednotné.